ktorí ste boli do obedu tu, tak si určite spomínate, aká bola téma, Mirko už aj spomenul, teraz pred chvíľačkou. A tak mi to nedal, aby som ďalej rozmýšľal na ten text, vlastne na tému, ktorá bola otvorená. A pohľadal som niekoľko citátov, ktoré obsahujú slovo nádej. No, je ich celkom 54 v Novej zmluve. Takže keby sme chceli sa ku každému aspoň krátko vyjadriť, trvalo by nám to veľmi veľa. Ja som vybral len 12, ale asi sa ku všetkým nebudem môcť ani vyjadriť, pretože ešte kým som sedel, tak mi prišli na myseľ ešte dva. Niektoré, ktoré sú takým prepojením k tomu, čo som aj ja do obedu prispel krátkým príhovorom. A tak na začiatok si prečítame len jeden verš zo 7. kapitoly listu Židom. Bude to verš 19. A poviem, prečo ho aj citujem. Lebo je v určitom zmysle aj pokračovaním toho, čo som povedal, aj text, ktorý som čítal. List Židom, 7. kapitola, verš 19, tak to znie. Lebo zákon nezdokonalil nič, alebo ničoho, ale uvedenie lepšej nádeje, ktorou sa blížime Bohu. Ak si spomínate, povedal som, že sú niekoľko vecí, tuším okolo 10, ktoré sú lepšie ako tie predtým. Zaujímavé, že k tomu vymenovaniu tých lepších vecí patrí aj nádej. Lepšia nádej. Od ktorej nádej je lepšia? No, on tu porovnáva starozmluvný život veriacich ľudí a novozmluvný a vraj odstraňuje predošlé prikázania pre svoju slabosť a neosožnosť. Starozmluvný ľud sa mal správať podľa prikázaní, akurát ich aj rozoberáme, tých 10, ale aj mnoho ďalších budú. Ale vieme, že nikto... ...že nikto nedokázal ich splniť. A keby aj nejakú takú nádej alebo ufanie mal, že sa Pánu Bohu bude páčiť tým, že splní to alebo ono prikázanie, tak veľkú nádej na to, čo Biblia učí, nemal. A preto aj píše písateľ listu Židom, Pán Boh s tým skoncoval a teraz nám poskytuje jednu inú, lepšiu nádej. A tu pod týmto textom je aj uvedený verš z listu Rimanom, 3. kapitola, 28. verš, 3.28, kde máme podrobnejšie vysvetlenie. Alebo aj 27. list Rimanom, 3.27. Kde je potom chvála človeka, je vylúčená. Akým zákonom? Zákonom skutkov, teda že by sa mohol človek ospravedlniť? Nie, ale zákonom viery. A tak usudzujeme, že sa človek ospravedlňuje vierou bez skutkov zákona. Ide o ospravedlnenie. Ako získať ospravedlnenie Božích očiach? Človek stále ako si túži, zbožný človek, byť spravodlivý pred Bohom. To je tá nádej, to ufanie, to dúfanie. Ale ten život založený na skutkoch nemohol nikdy dosiahnuť ten život, ktorý Pán Boh očakával. A preto Pán Boh uvádza jeden iný zákon, ako to Pavel nazýva, zákon viery. A tak tá lepšia nádej je založená na viere. Na viere. Nie ten, kto dokáže niečo urobiť alebo neurobiť,
ale ten, kto verí Bohu, ktorý dôveruje Bohu, ktorý poslúcha Boha. V 11. kapitole, kde máme opísaných tých hrdinov viery, si čítame v samom úvode. Viera je podstatou toho, na čo sa človek nádeje. Presvedčením o veciach, ktoré sa nevidia. Viera je podstatou. Keď Pánu Bohu veríme, tak sme urobili prvý krok, aby sme potom mohli žiť aj v tej nádeji na splnenie všetkého, čo nám On zaslúbil v časnosti a večnosti. A tak toľko k úvodu. A možno zopakujem len tú moju definíciu, čo vlastne tá nádej je. Túžobné očakávanie. Volá, kto si spomína, akú sme mali tému minulú nedeľu, ktoré bolo slovo také kľúčové. Očakávanie, práve očakávanie. Ak si trošku všímate nedeľné zhromaždenia, tak máme určité pokračovanie. Hovorili sme o tom, čo sa týka tých, ktorí milujú Boha, a končili sme s tým veršom, ktorí milujú jeho príchod, jeho zjavenie. Pavel píše Timotejovi. A potom sme hovorili o čom? O 10 panách, ktoré mali čakať svojho ženícha. Obraz, ktorý Pán Ježiš použil, a vzťahuje sa aj na nás, ako máme čakať. A minule sme citovali mnohé verše. Práve o očakávaní na príchod Pána Ježiša. No a v tom očakávaní je tá nádej, o ktorej písmo tak veľmi veľa hovorí. A tak nádej. Nádej v čo alebo na čo? Viete, nádej bola aj takým heslom v živote a v službe i v kázniach apoštola Pavla. O akej nádeji on veľa hovoril a prečo vlastne bol aj prenasledovaný, súdený a odsúdený? Ja som našiel v knihe Skutkov, 27. kapitole, máme zapísaný, 23. kapitole, takýto ver, 6. Mužovia, bratia, ja som farizej, syn farizejov, pre nádej, pre zmrtvých stanie mŕtvych som súdený. A v 13. kapitole vo svojej kázni v Antiochii Pizickej hovorí o tom vzkriesení, ale Boh ho vzkriesil z mŕtvych. Aj my zvestujeme o tom zasľúbení, ktoré dostali otcovia, že Boh naplnil ich deťom, nám, veriacim Ježiša Krista. A že ho vzkriesil z mŕtvych a že sa nemá viac navrátiť porušeniu. Pavel sa odvoláva na starozákonné citáty. Nie je ich veľmi veľa, ale sú zahrnuté v starozmluvných knihách, ktoré hovoria o vzkriesení Mesiáša, ale hovoria aj o vzkriesení zbožných, veriacich ľudí, aj o bezbožných. To najmä hovorí Daniel v poslednej kapitole. A tak Pavel sa akoby krčovite drží týchto textov a usvieča tých farizejov, ktorí neverili, že Ježiš Kristus je Boží syn a že zomrel za hriech celého sveta a že vstal z mŕtvych. Viete, ako dali podplatiť žoldnierov, aby hovoril, že nevstal, ukradli jeho telo učeníci a ten vraj klam zostal až do dnešného dňa. Nevstal Ježiš Kristus? Téma vzkriesenia bola hlavnou témou aj Petra, aj Pavla, prvotnej cirkvi. Prečo? No pretože na Kristovom vzkriesení je založený náš večný život i naša budúcnosť. A Pavel nemohol ani na chvíľku ustúpiť od tohto tvrdenia. A nakoniec bol za to obvinený, aj odsúdený. A on hovorí, ale veď aj naši otcovia to verili. To bolo prezvestované, prorokované aj o skriesení Mesiáša, treba ten 16. žalm, ktorý tu cituje.
Prečo ma teraz súdite? Veď ja len hovorím to, čo písma, staré zmluvy hovorili, tvrdili. Ale nechceli veriť. Popreli Krista, jeho božstvo, dokonca aj jeho vzkriesenie. Ale Pavel sa nedal odradiť. Pavel ďalej pokračoval hovoriť o vzkriesení, písať o vzkriesení a tým vlastne vložil nádej do srdc všetkých tých, ktorí uverili v Ježiša Krista, toho predzvestovaného, toho ukrižovaného, toho pochovaného, ale aj toho vzkrieseného a osláveného. A my patríme k ním, bratia a sestry. A v liste Rimanom, potom 5. kapitole, píše o tej nádeji na Božiu slávu. List Rimanom, 5. kapitola. Ospravedlnení sú teda z viery, máme pokoj blížiť sa k Bohu skrze svojho pána Ježiša Krista, skrze ktorého sme dostali aj prístup vierou do tejto milosti, ktorej stojíme a chválime sa nádejou slávy Božej. Novšie preklady hovoria na slávu Božiu. Spomenul som, že tí, ktorí uverili v pána Ježiša, tí získali pokoj s Bohom. Neskôršie hovorí v 8. kapitole pokoj vo svojom srdci. A v 12. kapitole hovorí pokoj so všetkými ľuďmi. To je niečo, čo nám poskytuje viera v nášho Boha, viera v Ježiša Krista. Ospravedlnený. Nie skutkami. Koľkokoľvek by ich bolo, nestačili by na uspokojenie Božej požiadavky, ktorá veľmi jasne hovorí, odplata za hriech je smrť. To je Boží výrok a ten sa nemení. A my sme si zaslúžili len smrť. To večné odlúčenie od Boha a od Božej slávy, ako to píše Pavel v liste Tesaloničanom. Takže sme ospravedlnení vierou. Vierou v Krista, vierou v Kristovo dielo, vierou tú spravodlivú, preliatú Kristovú krv na Golgotskom kríži. A stali sme sa Božími deťmi a zároveň sme získali aj túto nádej na Božiu slávu. O tom ešte možno trošku viacej. Neskoršie. Nádej. Ufanie, dúfanie, očakávanie, že po skončení nášho pozemského života sa presunieme, presahujeme do nebeských stánov. Najprv bez ciel, naša duša a náš duch, a neskoršie po vzkriesení aj kompletná bytosť ako človek v novom oslávenom nebeskom, neporušiteľnom tele. A teraz sa touto nádejou chválime. Chválime sa? Viete, Peter píše v 3. kapitole svojho listu, tom veľmi často aj mnou citovanom verši, 1. Petrova 3. kapitola, kde hovorí 15. verši. Posvecujte Pána Boha vo svojich srdciach, dajte mu priestor a buďte vždy hotoví zodpovedať sa každému, kto žiada od vás počet o nádej. Vydať počet o nádej. V čo sa nádeješ, alebo v koho sa nádeješ? Viete, nádej potrebuje objekt. Nádej potrebuje predmet. Buď osobu, predmet, alebo nejaký prísľub. Nádej evanjelia. Evanjelium je ten predmet, na ktorý sa nádej ufá, dúfa. Evanjelium, radostnú zvesť. To sme ráno citovali Kolosanom 1. kapitolu 7. verš. Ufanie na Boha. Boh je ten predmet, alebo presnejšie osoba, na koho sa ufáme. Na koho sa my ufáme? V koho dúfame? Každý deň.
posvecujte Boha vo svojich srdciach. To slovo posvecovať znamená aj oslavujte, chváľte, uctievajte Boha vo svojich srdciach. A keď sa vás niekto pýta, odkiaľ tá radosť, odkiaľ to nadšenie aj napriek ťažkostiam a problémom, ktoré v živote máme. No, Boh je mojou nádejou. Kristus je mojim ufaním. Nemusím zúfať. Takže na nás je, aby sme sa chválili touto nádejou na Božiu slávu, že vieme, kam pôjdeme, aj keď skončí naša životná púť. A ešte v tej 5. kapitole, v tom 5. verši si čítame, že taká nádej nezahambuje. Lebo láska Božia je vyliata v našich srdciach skrze Svätého Ducha, ktorý nám je daný. Sme zapečatení Božím duchom, Boží duch je v nás. A on vlastne akoby rozfukoval túto nádej a stále ukazoval na tie Božie východiska, na Božiu osobu, na Božie spásonosné dielo. Božia láska je rozliatá na naše srdcia. Takže môžeme milovať, pretože on nás najprv miloval. Pretože duch Boží, ktorý je tiež duchom lásky, je v nás. A on nás v tejto nádeji upevňuje, ktorá nezahambuje. Viete, keď vám ľudia slúbili niečo a vy ste očakávali a nesplnili, tak ste boli sklamaní. Rovnako aj my sme niekomu niečo slúbili, ten od nás očakával, ale nesplnil, sklamaní ste. Ako sa my správame, keďže sme prijali prejav takejto Božej lásky? V liste Efezanom v 1. kapitole máme jeden z ďalších veršov, samozrejme preskakujem, to by sa nedalo všetko spracovať v jednom príhovore. Dokonca Efezanom 1. kapitola, tam je ten 18. verš, kde Pavel vo svojej modlitbe prvej za Efezanov prosí, aby im Boh Otec slávy dal osvietené oči mysle, aby videli, čo a aká je to nádej jeho povolania a čo aké bohatstvo slávy jeho dedičstva medzi svätými a tak ďalej. Poznať z písem, aká je to nádej Božieho povolania. A zase máme to spojenie nádej s niečím, s objektom, predmetom, Božie povolanie. Nebeské povolanie, Božie povolanie, slávne povolanie. Prečo nás Boh povolal? A na čo sa máme tešiť? Alebo do čoho nás Pán Boh povolal? Niekedy málo o tom rozmýšľame. Ale tu hovorí, aká je nádej tohto povolania? Na čo sa my tešíme? Znamená, ak nás niekto povolá, prepáčte mi, na jednu dobrú večeru. A sľúbi, že tam bude, ja neviem, nespomínie teraz nič, aby nás slinky nečiekli, ale sľúbi nám dobrú večeru. A prídete tam a možno bude kúsok chleba. Budete sklamaní. Alebo ste sa tešili. Nepoviem zase nič. Takto neurčite nás Pán Boh povolal. Alebo za tým Božím povolaním sú vzácne veci. A teraz by sme mohli určite listovať mnohé veci, čo súvisia s Božím povolaním. A už to je veľká vec, že sme sa stali Božími deťmi. Vidíte, akú lásku nám dal Otec, že sa smieme volať Božími deťmi a zmeními. A budeme podobní Ježišovi Kristovi. To súvisí s budúcnosťou. To súvisí s tou večnosťou. Nie je to niečo fantastické, keď budeme podobní nášmu Pánovi, ktorý je absolútne bez hriechu, absolútne svätý, mimo dosahu hociakého zla. A my budeme tam spolu s ním. To je nádej Božieho povolania. On nás povolal do svojej slávy, ešte sa k tomu dostaneme, povolal nás do svojho kráľovstva. Ono to začína, už tu my to môžeme vo veľkej miere aj tu prežívať na zemi, pokiaľ máme to blízke, úzke spojenie, ktoré žiaľ
často je narušované hriechom. Takže potrebujeme osvietené oči. Zase taká názorná reč ilustrované, aby sme mohli preniknúť duchom. Duch Boží nám zjaví tie veci. Ukáže nám ich a my sa z nich môžeme tešiť a tá nádej potom v nás prekypuje. A tak ten ďalší citát je v 2. kapitole kľúčový. Najprv som myslel, že sa mu oveľa viac venujem, ale zrejme časovo to nepôjde. Spomeniem. Efezanom 2. kapitola od 11. verša hovorí: preto pamätajte, že kedysi vy, pohania v tele, ktorých takzvaná obriezka na tele, učinená rukou zovie neobriezkou alebo neobrezancami, že ste v tom čase boli bez Krista, bez občianstva, cudzí zmluvám zasľúbenia, nemajúci nádeje a bez Boha na svete. To bez, ja som zdôrazňoval, mám tu aj novší preklad, prečítame z novšieho prekladu. Vy, pohania, boli ste v čase bez Krista, vylúčení zo spoločenstva Izraela, bez účasti na zmluvách Božieho prísľubu, bez nádeje a bez Boha. Nebudeme sa teraz vrácať k židovstvu a izraelskému národu, čo všetko mali zasľúbené počnúc od Abraháma až po toho Mesiáša, ktorého neprijali, keď prišiel medzi nich. Ale možno len toľko si všimnúť, aké je postavenie človeka, ktorý je mimo Krista, ktorý nie je veriaci človek, veriaci v Krista. To je človek, ktorý je duchovne mŕtvy, ako na začiatku tej kapitoly píše, je synom neposlušnosti a patrí mu odsúdenie, zahubenie. Ale vo chvíli obrátenia, vo chvíli stretnutia sa s Bohom, s Ježišom Kristom, jeho život sa mení, rovnako sa mení aj jeho postavenie, jeho pozícia pred Bohom. V tom čase ste boli bez Krista. A teraz by sme mohli veľmi veľa vecí napočítať, čo všetko ľudia bez Krista nemajú, respektíve čo majú. Ale vo chvíli, ako som povedal, keď sa človek obráti, získava, medzi prvými vecmi je tu aj nádej. A to znamená, že človek bez Krista nemá skutočnú nádej. A reálnu, skutočnú nádej. Neviem, či si do obede spomenul, tak sa mi pletie, že nádej zomiera posledná. Nádej to je tá slámka, ktorej sa človek chytá, nemocný človek a tak ďalej. Potom ľudia svetácky, náboženský, viete, keď sledujete televízu, zomrie nejaký herec, tak no, nech si je pekne v tom hereckom nebi. Tí povedia športovom nebi, tí povedia, neviem, jakom nebi. Prázdne frázy, nie? Nie je to herecké nebo, umelecké nebo, športové nebo. Je to nebo alebo peklo. To je jasné. Buď budeš v nebi, tej sláve, ktorú nám Pán Boh v Kristovi pripravil, alebo budeš v pekle. A preto je dôležité, aby sme zvestovali evanjelium veľmi jasne. Žijeme takzvanom kresťanskom svete. Všetci sú tu kresťania v našej krajine s krížikmi na krku, na kostole alebo kdekoľvek. Ale aký je ich vzťah k Bohu alebo s Bohom? Majú nádej? Majú nádej na večnú slávu? S tým sme začali. Že budú večnosť stráviť s Bohom? Ako môžu, keď ho nikdy nepoznali? Tak budú tráviť večnosť, žiaľ, v pekelných mukách. Skoro by som povedal, že sme všetci tu, možno tí najmladší, ktorí ešte nie sú obrátení, ale pre vás, deti, toto pozvanie platí. Máte aj deti, ktoré sa od 5, od 7, od 11, ako my od 13 rokov obrátili a odvtedy žijeme v tejto nádeji na naše večné prebývanie s Pánom. Ale teraz v Kristu Ježišovi, vy, ktorí ste boli ďalekí, stali ste sa blízkymi v krvi Ježiša Krista. Tu je riešenie. Pán Ježiš zomrel za všetkých ľudí.
Krv jeho dostatočná na zmierenie všetkých ľudí. Zostáva, aby sa každý jednotlivec pokoril pred Boha, pod jeho mocnú ruku, vyznal svoje hriechy, prijal odpustenie a získal nádej na večnú slávu. Nežil bez nádeje, ale v nádeji a bol pripravený každej chvíli zomrieť a odísť svojmu pánovi. Efežanom 4.4, keď sme ešte v liste Efežanom, hovorí jedno telo, jeden duch, ako ste aj povolaní, v jednej nádeji svojho povolania. Nie je to viac nádejí, len jedna nádej. A tou nádejou, ak smiem použiť ten verš, čo Mirko dnes ráno čítal, nádej slávy vo vás. To je Kristus. Kristus je našou nádejou, stelesnenou nádejou. My sa ufáme na Neho. Nádej je kotvou našej duše a my sme spojení s Ním, s Kristom, predbehúňom, ktorý prvý vošiel do nebeskej slávy v tom nebeskom oslávenom tele. A tak Krista zvestujeme ako spasiteľa, ako prostredníka, ako toho, ktorý jediný nám môže poskytnúť odpustenie hriechov. Jedno telo, jeden duch a povolaní ste v jednej nádeji. To Božie povolanie nám poskytuje cieľ a to je nebeská sláva. Kolosanom sme dnes ráno preberali, tak nebudem sa k tomu viacej vyjadrovať, ale prvý list Tesaloničanom, hádam ten najznámejší a najčastejšie čítaný text na pohraboch. Hádam ich, čo kážeme na pohraboch, sme niekoľkokrát na ten text hovorili, ale nechcem ho preskočiť, lebo je veľmi dôležitý, nebudem celý vykladať. Nechceme, 4.13, 1. Tesaloničanom 4.13, nechceme, bratia, aby ste nevedeli o tých, ktorí zosnuli, aby ste sa nermútili, ako aj ostatní, ktorí nemajú nádej. Tam v liste Efezanom sme videli ľudia bez Boha, bez Krista, bez nádeje. Tí sa rmúcia. Ono smutno je všetkým nám, keď sa lúčime s našimi blízkymi, to je celkom prirodzené, pretože sme emotívne bytosti, ale to nie je beznádejné smútenie. To nie je s Bohom, ale dovidenia u pána, dovidenia doma u nášho pána. To je úplne iné. My, ak sa aj hrmútime, alebo máme smútok, ale ako takí, ktorí majú nádej. Ja viem, že je ťažko tým, ktorí sú veriaci a ktorí už zomreli, neveriaci príbuzní. A preto je dôležité, aby sme sa modlili, myslím, že minulú stredu sme to zdôraznili, za tých, ktorí sú nám príbuzní, blízki a ešte nie sú obrátení, nie sú spasení. Lebo nejaké tretie povolanie, nejaká tretia nádej nejestvuje. A preto každý hriešnik musí prísť k pánovi Ježišovi, vyznať svoje hriechy a získať odpustenie a spasenie. Nechceme, bratia, aby ste nevedeli o tých, ktorí zosnuli a nermútili sa ako ostatní, ktorí nemajú nádej. Ale ak veríme, že Ježiš zomre, ak veríme, že vstal z mŕtvych, tak i Boh tí, ktorí zosnuli skrze Ježiša, privedie s ním. Tí, ktorí zomreli v pánovi, ako veriaci, tých Boh privedie s Ježišom hore do slávy. A tu potom vysvetľuje podobne aj v liste Korinťanom, ako sa to stane, ako pán cirkvi príde s veliteľským povelom, ako trúba zatrúbi, ako mŕtvi v Kristu najprv stanú a potom my živí, kto to dočká, budú premenení a ústretí pánovi zdvihnutí. Tam je to slovo, ktoré my používame, vytrženie, ktoré znamená náhle uchvátenie. Náhle niekoho v jednom okamihu, Pavel tak aj hovorí, v okamihu, oko rýchlo mihá, budeme uchvátení a budeme vždycky s našim pánom. Listitovi, to je posledný pred Židom, tam máme dvakrát, hneď na začiatku, prvej kapitole,
hovorí Pavel, sluha Boží, ale apoštol Ježiša Krista, podľa viery vyvolených Božích, podľa známosti pravdy a pravdy pobožnosti, na nádeji večného života, ktorý zasľúbil neklamný Boh pred večnými časy. Nádej na večný život. Večný život je objekt. A nádej je prístup, je postoj. Pán Boh zasľúbil, tu píše, pred večnými časmi. To znamená, prvako človeka stvoril. Pán Boh už pripravil spasiteľa, cestu spásy, aj ten dar večného života. Odplata za hriech je smrť, ale dar Božej milosti je večný život. Takže Pán Boh nám zasľúbil a keď sme prijali Ježiša Krista a keď Duch Boží rozdial Božiu lásku v našich srdciach, tak sme získali túto nádej, ufanie, dúfanie na večný život. Ale táto nádej je podoprená vierou. Viera a nádej sú tak spojené, že ich je ťažko rozlíčiť a rozdeliť. A je nebezpečné ako siamské dvojičky. Proste idú spolu, aj keď každý má určitý taký svoj odtieň, ako sme to videli z listu Židom, ale na nádeji večného života, ktorý nám zasľúbil. Ten, kto príjme Ježiša Krista, má právo veriť Božiemu zasľúbeniu, že sa dostane do večnej slávy. A ten najznámejší, hádam, verš je v 2. kapitole a tiež len 13. prečítam. Očakávajúc blahoslavenú nádej a príchod slávy veľkého Boha a nášho spasiteľa Ježiša Krista. Aj tu sa dá ťažko rozlúčiť, čo je otec, čo je syn, alebo syn je Boh a tak ďalej, ale očakávame blahoslavenú nádej, alebo ešte lepšie splnenie blahoslavenej nádeje, a to znamená príchod silného Boha, príchod nášho ženícha, príchod nášho spasiteľa. Nádej. Nádej očakáva. Už len málo, máličko, a ten, ktorý má prísť, príde a nebude meškať. Čakáme, ufáme, dúfame. No a celkom záver, 1. Petrova 1.3. Požehnaný Boh a Otec nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nás podľa svojho mnohého milosrdenstva znova splodil cieľom živej nádeje, skriesením Ježiša Krista z mŕtvych. Máme veľa tých slovných spojení a tu je to spojenie živá nádej. Aby sme mohli mať túto živú nádej, my musíme byť živí. A to znamená, museli sme byť znovu zrodení, narodení znova, aby sme mohli prijať tú novú živú nádej, ktorá sa upína na živého, skrieseného Krista. Naša nádej sa neupína na nejaké mŕtve slovo, na nejakých duchovných náboženských vodcov, ktorí boli a zomreli. Naša nádej sa upína na živého, skrieseného Krista. A ešte mám tu 1.21 verš, skrze ktorého veríte v Boha, ktorý ho vzkriesil z mŕtvych a dal mu slávu. Takže vaša viera je i nádejou na Boha. Vidíte, čo som povedal, ako sa to spája. Viera a nádej v Boha a na Boha. Takí sme šťastní, že máme Božie slovo, ktoré nás takto vyučuje. A predsa na záver. Jeden verš z epištoly Jánovej. Teraz len k tomuto sa chcem vyjadriť, že milovaní teraz sme deťmi Božími, ešte sa neukázalo, čo budeme, ale vieme, že keď sa ukáže, budeme jemu podobní, lebo ho budeme vidieť tak, ako je. To som už citoval dopredu. A teraz ten tretí. A každý, kto má túto nádej na neho, očisťuje sa tak, ako je on čistý. Toto je súvislosťou očakávania. To znamená posvedcovanie, očisťovanie. Ján začína v 1. kapitole s tým, ak vyznávame naše hriechy, on je verný a spravodlivý, aby nám ich odpustil, lebo krv Ježiša, jeho syna, Božieho syna, nás očistie od každého hriechu. Ak čakám
na Pána Ježiša, na jeho príchod a moje presťahovanie sa do tej večnej slávy, do ktorej som aj povolaný, ako Peter píše, tak potrebujem sa očisťovať, posvecovať, aby som potom mohol oslavovať môjho Otca, ktorý je v nebesiach, a aby som mohol aj iným ľuďom svedčiť a hovoriť o tej nádeji, ktorú mám a ktorú prechovávam. Posledne na podľa. Náš dobrý Bože, my ti ďakujeme, že máme tvoje písané slovo, ktoré je živé, účinkujúce, ktoré pôsobí a rozdeľuje, čo je z tela, čo je z duše, čo je z ducha, ktoré preniká do tých najlepších sfér našej bytosti a ukazuje každému z nás, aký je náš postoj k tebe, aká je tá naša nádej, čo je zmyslom nášho života, prečo žijeme. A taktiež nás tvoj Svätý Duch vedie k tomu, aby sme sa posvecovali, očisťovali a boli pripravení na stretnutie sa s tebou. Ale nechceme zabúdať aj na ten príkaz, aby sme boli hotoví a ochotní vydať svoj počet, vydať správu o tejto nádeji každému, kto sa nás na to pýta. Oče, prosíme, aby tvoje slovo, ktoré sme si čítali a krátko aj vysvetľovali, zostal v našich srdciach, aby ho Duch Boží mohol použiť na prehlbovanie našich postojov, na prehlbovanie našho poznania známosti teba, Pána Ježiša a aj tej nádeje, ktorú si vložil do našich srdc. Za tvoje požehnanie ti srdečne ďakujeme.